Od 4. do 10. oktobra prebieha Medzinárodný týždeň nosenia detí. Tento v súčasnosti veľmi obľúbený spôsob starostlivosti o dieťa si našiel svojich prívržencov aj v Galante. Desiatka mamičiek a jeden otecko sa pripojili k výzve organizátorov a pochodovali ulicami mesta. Tvorcom tejto myšlienky je medzinárodná spoločnosť, ktorá vzdeláva a podporuje rodičov v oblasti nosenia. Tento rok sa oslaví niesú v znamení hesla Objím svoj svet. Na Slovensku sú počas celého týždňa pripravené rôzne aktivity vo viac ako 30 mestách. Jedným z nich je aj Galanta. Sa snažíme spropagovať nosenie detičiek, takto ako mamičky vidíte v nosičoch alebo v šatkách. Preto dneska robíme pochod mestom, aby aj iní si nás všimli. Nosenie detí naberá v poslednom období na popularite. Názory na tento spôsob starostlivosti o dieťa sú rôzne. Dôležité však je vedieť spôsob, ako si dieťa uviazať. Vlastne ide o ergonomickú polohu, aby dieťatko malo vždycky kolienka vyššie ako zadoček. Aj u nás v centre, rodinné centrum Bambulkovo, tak tam niekedy robievame takýto workshop, kde sa môžu naučiť, ako si správne uviazať dieťatko, aby sa mu neškodilo na chrbticu. Nosenie detí je obľúbené aj v Galante. Na Mierovom námestí sa zišlo okolo 15 mamičiek a jeden otecko, ktorí sa vydali na pochod mestom. Prišlo mi to také milé pre to dieťa, že je stále pri mne, nemusím sa obávať, kde je, či spinka, nespinka. Je to obrovská výhoda, keď sa chceme niekam dostať, kde nie sú výťahy a po schodoch, a je to aj rýchlejšie, sa pohybujeme po meste. To dieťa je kľudné, je pokojné, je tak blízko pri mame. Je také nejaké odvážnejšie, aha. Na pochode nás zaujalo, že nosiť môžu aj tehotné mamičky, alebo že sa dá nosiť naraz dve detičky. Dá sa vlastne dokázať to, že aj mamičky, ktoré sú tehotné a nemajú problémové tehotenstvo, tak vlastne môžu stále nosiť svoje dieťatko. Trebárs takto na chrbte sú aj také úvezy, ktoré to umožňujú. Všetky som mala toto malé, ešte také babetkovské uviazané, a v manduke som mala toto veľké, lebo aby nežiarlilo a tak ďalej, takže aj tak sa to dá vyriešiť. Zaujímalo nás aj to, či mamičky využívajú len šatky a nosiče, alebo aj kočíky. Aj kočík, ale výnimočne. Väčšinou, keď bola menšia šatku a teraz nosič. Inú možnosť nemám, keďže deti nechcú byť v kočíku, takže to ja som sa, akože áno, rozhodla som sa, ale bolo to rozhodnutie aj detí a jeho rešpektujem. Keď máme čas, že sa chceme tak ľudnejšie prejsť, tak má dcera na výber skôr dvoch kočíkov. Ona by si najradšej vybrala tento nosič, pretože tu je v našej výške a lepšie vidí na svet. Medzinárodný týždeň nosenia detí na Slovensku vyvrcholí v sobotu 10. oktobra spoločnou túrou nosiacich rodičov v Tatrách. Martina Bešírová, Televízia Krea.